Dobrý deň, vítajte u nového abecedu. Dneska upravujeme, vylepšujeme abecedu. Zjednodušujeme. Takže to je naša abeceda. Tak to vidíme našu slovenskú abecedu. Nádherná. Takže prvé pravidlo. Zákaz písaného písma. To musím proste zakázať. OK. Takže odteraz všetky dlžne. Takže dám vám príklad. Takže dlžeň odteraz neexistuje. Dajme tomu napríklad. Takže sa zbavím týchto travákov. Ping, ping, ping. Aha. Ale keď máme písmená s dlžňami, odkedy je S dlžňom, to ani neviem. Ja som noob. A O. Takže teraz, keď chceš napísať nejaké slovo, kde napríklad dlhé A, tak tam napíšete 2 Ačka a to sa bude počítať ako dlhé A. Tak to tu nádherne nakreslím. Sakra, menšia chyba. To sa zbavím. Poink. Ne, žiadne dlhé A nebude. Budú 2 Ačka. A tak toto platí pre každé písmeno s dlžňom. Ešte tu dám ďalšie veci. Mekčeň, vokálne dlžie neexistuje, čiarka, bodka. A číslovky by sa hodili. Čo sa stalo? Ne, 10 už nemám čo písať a mám tam radšej napísať 0. No. OK, ale späť k abecede. Vidíte ako tie písmená, že Č? Vidíte tie písmená Č? Vidíte tie písmená Č, D, L, Ž. To som nechcel ti spraviť U. Ť, Š, Ň. A toto teraz nebude existovať. Proste mekčenie nebudú existovať. Proste pred slovo napíšte mekčeň. Ale že nenapíšte tam toto, ale napíšte tam takto. To. Ale napíšte to takto. Pre nejakým písmenom, kde je mekčeň, ktorom je mekčeň, teraz napíšte takto. Mekčeň. A potom to písmeno, na ktorom by mal byť ten mekčeň. OK, takže teba sa zbavíme. Vokáň nemusíš existovať. Proste jediné, na čo to použiješ, je UO. A kamo, však použij UO.
Takže hneď to tu dáme. Takže musím si zmenšiť ten obrázek, alebo to je jedno. Takže takto mekčeň. OK. Takže takto nie. To by len kriminálnici robili. Ne. Takto správne. OK, zabudol som sa zbaviť teba pekne. Vypadni. Aha, toto ty nemusíš existovať. Toto A nemusí existovať. Nie, namiesto toho. Keď sa to číta ako E, tak znova zlá barva. Čo ja robím? Keď sa to A s dvoma bodkami číta ako E, tak je to E. Máme dve Ečka v abecede, takže toto stejné Ečko nemusí existovať. Bam! Aha. OK, dáme si pravidlo. Tohle S si teraz je cool S. Takže bude sa kresliť ako cool S. Hop, hop. Hop, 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 hop. Wait. Ja neviem nakresliť cool S. Ja som fakt kriminálnik. Wait, budem to za chvíľu. Keď som tak trocha píp, tak musím podľa Google nakresliť cool S. Bo už som zabudol, ako sa kreslí. Tak. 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 A tak. A tak. Cool S. Hotové. Takže dáme tu toto pravidlo znova. Nice. Ja celý čas môžem použiť tohle. Aha. OK. Tohle trocha toto trocha zmodifikujeme. Teraz je to krátke I. Urobím to jasné. Krátke I. Asi už fakt neviem to nastaviť na čierno. I. Však som na to ťukol, kámo. Neštví ma. I. Meké I. Dvojité V. Ani nepoznám, kto to na čo používa. TV nepoznám, kto to na čo používa. Teraz sú dve Včka. A J, to je hriech. X. J je opak Lka. Čo sa týče tých prekliatých čísel, tak nakoniec ako desiatku tam dám moje OC. Aha, toto, čo som tam nakreslil, to nie je nič iné. Ne, ani píp, to je chvost mojich papagajov. To je všetko. Boink. Toto budete kresliť a na konci každej vety namiesto bodky.
Toto sa bude kresliť na konci každej vety na miesto bodky, takže jo. Jo, to je fakt, takto kreslím moje oci do všetkoho, do hier, do YouTube videí. A znova zobrazím. Prečo, ako, píp, ne, zle, hriech. Nedovolím mi to nastaviť barvu správne. OK. Môžem pohybovať kamerou? Ne. OK, už toto video má 10 minút, aj keď mi príde, že natáčam len minútu. Už je to takmer 11. Vidím to v nahrávaní. Niečo skúsim. OK. Taký test môj. Takže písané písmena tu nebudú a zabudol som dať to správne, ako sa to píše. Všetko veľké tlačené. Takže preklad máme tu a písané. Máme tu a tlačené malé. Nie. Iba veľké tlačené. Iba toto. OK. Toto je koniec tohto videa. Neviem, ako to urobiť, ale skúsim dať. To je jedno. Proste používajte túto abecedu, ako chcete. Varovanie, toto video je len pre zábavu, není to brané vážne. OK, takže dovidenia, snad ste sa dobre mali pri tomto videu a cez.